13. ročník festivalu Zázračný oriešok. Kniha v rozhlase, rozhlas v knihe je v plnom prúde. Adrianka, ako si sa ty zúčastňovala na jeho festivalovom programe? Tak ja sa tak tradične už podieľam na príprave a realizácii slávnostného otváracieho ceremoniálu. Počítala som to, tohto roku to už bolo po 5. krát, čo som mala ako režisérka a scenáristka toto podujatie slávnostné na starosti a taktiež som ho aj moderovala. No a okrem tohto krásneho slávnostného rituálu som mala na starosti aj rôzne ďalšie podujatia, ktoré som pripravovala moderátorsky a scenaristicky. Stihla si navnímať atmosféru festivalu. Ako to bolo tento rok? 13. ročník festivalu. My sme mali aj celkom takú zábavnú formu, že sme si trošku strieľali z toho, že či 13 je šťastné alebo nešťastné číslo, či je to číslo dobré a prinesie nám veľa radosti alebo naopak nejakú smolu. A bolo to tak klasicky, ako pred priamými prenosmi býva, že stres, panika, chaos, ale vždy to teda vedie k nejakému výsledku, kde sa spoja všetky tie sily, tak verím, že to dobre dopadlo. A nie len toto podujatie, ale aj všetky tie ostatné. A atmosféra je tu tradične veľmi pohodová, stretávajú sa tu umelci, umelkyne naozaj z celého Slovenska, takže je to rituál. Verím, že nielen pre mňa, ale aj pre mnohých iných tvorcov a tvorkyne. Ďakujeme veľmi pekne, že si mohla byť s nami. Ďakujeme aj za tento rozhovor a želám ti všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne a budem sa opäť tešiť do Piešťan.